vyvinil tú svoju chybu pri pokutovom kope. Dac vyhráva 5-3. Tak to je zápas. Prvý gól maďarského futbalistu Damira Redžiča vo 8. štarte po príchode do Dunajskej Stredy. Čakal na ňo a dočkal sa. Podobný príbeh, ako mal Kone, akorát, že Kone dal 3 góly v posledných 4 zápasoch za Dunajskú Stredu, kde síce neskoroval. Ale Redžič v situácii, kedy všetky opory z dnešného zápasu sú dole, dáva možno rozhodujúci gól. Veľmi dôležitý moment pre Dunajskú Stredu, naozaj veľmi dôležitý a myslím si, že teraz tento gól veľmi im pomôže. A Slovan sa bude určite snažiť ešte, lebo si povedia, že jak rýchlo dokázali dať tie 3 góly, nič nie je stratené, ale myslím si, že keď nepredbiehajme dopredu, ale myslím si, že tento zápas rozhodol a neviem, čo by sa muselo stať, aby ešte Slovan dostal naspäť do zápasu nejakými 2 gólmi. 5 nadstavených minút, príde po 90., ktorá sa naplní o 13 sekúnd. Už to Juraj Piroška spomenul, že...